Vítajte, dnes je tu znova útorok a ja som pre vás pripravila nový videonávod, ako sa robí takáto šénová gula. Poďme sa na to spolu pozrieť. Ahojte, volám sa Katarína Holubová a vítam vás v mojej návodovej dielni. Táto dielňa je tu pre vás všetkých, ktorí radi tvoríte z pedigu, a ešte radšej k tomu využívate moderné technológie, ako je video. Vďaka videu tvoríte ľahko a rýchlo v pohodlí domova. Na vytvorenie takejto šénovej gule potrebujete 150 g šény, jednu plážovú loptu s 30 cm priemerom, ak budete mať väčšiu, menšiu, nevadí, vodu, lepiacu pásku, kliešte na strihanie pedigu a poďme na to. Zoberte si takúto plážovú loptu, lepiacu pásku, namočte šénu a ako vidíte na videu, začnite opletať. Prichytávajte si tú šénu lepiacou páskou a prepletajte tak, aby vám vznikali také body, ktoré vám budú tú šénu na lopte lepšie držať, aby sa už tá šéna dole nezošmikovala. No a ako vidíte, stále prepletám. Tie šeny sú dlhé asi tak 3,5-4 metre, takže vždy treba s tým začiatkom prejsť pod tú šenu, ktorá tam už je zapletená, pod, nad, tak aby držala. Ono to potom vytvára krásnu mozaiku, aj veľmi pekné je to prepletenie. No a každým ďalším takýmto prepletaním vznikajú menšie a menšie tie modré miesta, lebo tá lopta je modrá, takže prepletaním zanikajú modré miesta a vynikajú tie šénové prepletance. Za chvíľočku bude gula hotová. Vidíte, tu už je taká hustá. Už si potom treba len nájsť ten ventil, ktorým sa vypustí, vyťahnete loptu a máme hotovo. Toto bolo krátke a zrýchlené video, ako sa pletie šénová gula. Ak si chcete toto video pozrieť spomalené, stačí, keď kliknete na toto i. Ďakujem, že ste si pozreli tento krátky videonávod. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, dajte mi za neho tuto dole like, alebo napíšte komentár, alebo toto video zdieľajte. Ak máte vy inú skúsenosť, ako sa plete takáto šénová gula, prosím, podelte sa s nami tuto dole v komentároch. Iste to bude zaujímavé a určite sa všetci, ktorí sledujú tento YouTube kanál, potešia. Ak ste tu prvýkrát, prihláste sa na odber a ja vám každý útorok pošlem nové, krátke, návodové video. Už teraz sa teším. Dovidenia.